Aj dnes máme pripravené najnovšie správy, vitajte. Tento rok je veľmi významný pre Srbsko z hľadiska zveľadenia cestnej infraštruktúry. Pripomenula to ministerka dopravy Zorana Mihajlovičová na stretnutí s vykonávateľmi prác na výstavbe časti diaľnice Obrenovac-Čáčak. Od zajtra bude diaľnica spustená do prevádzky a zároveň prispeje k uceleniu koridoru 11. Od nedele bude otvorená aj diaľnica Miloš Veľký medzi Obrenovcom a Lígom. Otvorí ju prezident Aleksandr Vučić. Už dnes ozrejmil pomenovanie diaľnice podľa Miloša Veľkého, ktorý postavil základy súčasnej srbskej štátnosti. Táto časť diaľnice odbremení dopravu na Ibarskej magistrále a významne skráti cestu od Belehradu po západné Srbsko. Zároveň je časťou transeurópskej magistrály, ktorá smeruje od poľského Gdaňska, gréckych Atén a tureckého Istanbulu po Jadranské more a Bar. O 2,5 mesiaca skôr sa skončili základné práce na výstavbe novej budovy klinického strediska Srbska. V 12 poschodovej budove sa bude nachádzať urgentné stredisko, oddelenie pre angiografiu, jadrovú medicínu a laboratórium, tiež 20 operačných sál, okolo 300 klasických nemocničných lôžok a 150 pre pacientov na jednotke intenzívnej starostlivosti. Vykonávateľov prác, ktorých čaká ešte rekonštrukcia starej budovy, fasády na oboch objektoch, ako aj vnútorné práce vrátane inštalácií a vybavenia navštívil dnes minister zdravotníctva Zlatibor Lončar. Podľa starého srbského zvyku ukončenie základných prác oslávili varením vojenskej fazuľovej polievky. Minister pripomenul, že klinické stredisko je už hotové a čoskoro sa začnú práce na rekonštrukcii klinických stredísk Vojvodiny a Kragujevca. Bohatý kultúrny program ponúka 17. Belehradský Beer Fest. Začal sa včera večer koncertom Dejana Cukiča a do pondelka organizátori naplánovali celkovo 105 hodín bezplatného hudobného programu. Na štyroch javiskách sa vystrieda takmer 600 hudobníkov, medzi ktorými sú napríklad skupiny Kerber, U-Grupa a Iceburn. Organizátori počas 5 dní pivného festivalu v Belehrade očakávajú okolo 500 000 návštevníkov milovníkov dobrej hudby. Na veľkej križovatke v centre Starej Pazovy bol nainštalovaný kamerový systém s cieľom predchádzať dopravným priestupkom a nehodám. Rada bezpečnosti obce Stará Pazova vyčlenila na tento účel 9 miliónov dinárov. Toto je jeden zo spôsobov, ako zvýšiť bezpečnosť všetkých účastníkov premávky. Kamery fungujú 24 hodín denne a v prípade priestupku, nezastavenia na červené svetlo semaforu alebo nedodržanie predpísanej rýchlosti, polícia do 8 dní na adresu majiteľa vozidla pošle písomné oznámenie, aby sa dostavil na policajnú stanicu na vysvetlenie. Pokuty môžu byť vysoké a hrozí dokonca aj dočasné odobratie vodičského preukazu, napríklad ak vodič prejde na červenú. Rada bezpečnosti plánuje v druhej fáze nainštalovať podobné systémy aj na autobusovú a železničnú stanicu a na verejných objektoch. V Nových Bánovciach bolo včera v rodinnom dome na Vrtlárskej ulici nájdené telo asi 30-ročného muža, ktorý už nejavil známky života. Ako sme sa neoficiálne dozvedeli, ide o muža z centrálneho Srbska, ktorý mal prechodný pobyt v Batajnici. Čo robil mladík v Nových Bánovciach a čo bolo príčinou smrti, to policajti momentálne vyšetrujú. Najlepší žiaci staropazovských základných škôl včera večer odcestovali na grécky ostrov Korfu, kde strávia časť letných prázdnin a kde budú okrem iného spoznávať spôsob života našich predkov, ktorí položili svoj život za slobodu v prvej svetovej vojne. Táto cesta je organizovaná v rámci projektu Stopami našich predkov, čo je výsledkom viacročnej spolupráce medzi obcou Stará Pazova a patriarchátom Srbskej pravoslávnej cirkvi a oficiálne sa realizuje pod krídlami detského časopisu Srbskej pravoslávnej cirkvi, ktorý sa volá Svetosávske zvonce. Od 15. do 30. augusta 9 žiakov z obce Stará Pazova a tiež niekoľko členov chóru Svetosávske zvonce a dramatického krúžku budú tráviť na Korfu letný čas spolu s ďalšími 40 rovesníkmi od nás z Republiky Srbskej a z Čiernej hory. Spolu so zájazdom za odmenu odcestoval aj žiak generácie zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka Andrej Simendič. Očakávam, že sa zoznajem s mnohými budúcimi kamarátmi. Budem mať nové skúsenosti, mnoho toho nového sa naučím a pekné zážitky.
Čaká nás príjemný a dosť jasný víkend. V sobotu do obeda slnečno, po obede oblačno, ale sucho a teplo. Denné teploty od 16 do 30 stupňov. V nedeľu ešte krajšie, slnko po celý deň, len z rána mierna oblačnosť. V nedeľu najnižšia teplota 18 a maximálna 32 stupňov. Počas obidvoch víkendových dní pocítime iba mierny vietor, v sobotu zo severozápadu a v nedeľu zo severovýchodu. My sa so správami opäť prihlásime v pondelok. Dovtedy sa lúčime.